Čauko ľudia, vítajte pri našom novom videjku a chcel by som sa vám predstaviť. Som Marko, budem na YouTube natáčať videjka a dneska som začal s Minecraftom a som tu s mojim kamarátom. Čau! Doriti. Čauko, kakaoko, moje meno je King a ja vás vítam u nového úplne prvého videa z našej série Minecraftu. Takže trošku mi asi tak nevidíte skin, ale trošku sa Markovi to buguje, že Marko? No tak lebo ty máš inú verziu. No, ale dobre, že aspoň hráme spolu. Takže budeme natáčavať pre naše Slovensko alebo také. Naše Slovensko, naše a tak povedz dneska, čo budeme robiť. Takže dneska začali sme nový svet. Jo, už sa môže dať niekto. Fuj. Fuj. Cítim tam chybu. Jo. Tak, čakajte. Dobre, sme späť. Marko, mám tu pre teba niečo. Šťastný Valentín. Ozaj, dneska je Valentína. Až v nedeľu, kámo. Ale dneska to máme v škole, takže dneska by sme si asi tak dneska v škole máme taký, ako sa to povie? No, taký valentínsky ples, také niečo. A Marko, dneska, kde si? Dobre, dneska by sme mohli cestovať po svete a háňať nejaké ingrediencie. Jej, prasačko! Poď na, poďme. Prasa, počúvaj, už si sa dneska učila v škole. Jo. Ne, nezabije mi to! To je môj žák, to je môj spolužiak. Si ho zabil? Nie. Aha. Ešte žije. Moje. Už nie. A Vypadlo. mám Tak ideme narúbať tie stromy a tam vidím jaskyňu, kámo. Ja vykraftím craftingo. Ty craftingo? Jo, super. A ja ti dám kropať a ty budeš kopať. Prepáčte, že hovorím tak čudne, ale... Teraz sa nebudeš počuť. Prepáčte, že hovorím tak čudne, ale... Mne to baví proste. Baví sa. Dajte nám prosím nejaké lajky, lebo my sme takí začiatočníci, viete, poznáte to. Každý raz začína. A každý raz aj skončí. Ako slávny. Takže Marko, tu máš kromp. Na. Ďakujem. A tu zatiaľ dáme crafting a... Slnko. Ešte není hore, to dobre. Idem. Vykrafti prosím sticky. A vykrafti ešte sekírku. Ja ti dám nejaké drevko. To. Tady. Tady, poď rovno ku mne. Tak a tam máš drevo. Čo tá? Tá voda máš dve. Idem k tomu. Potom poďme na to. Tak prosím, urobíš toto. Ja urobím nejaké sekičky a meče. Dobre, prepáčte, že sme to na chvíľu stopli. Museli sme sa o niečom pobaviť. Poď, porozprávať právo. Tak, krafty. Krafty, prosím. Ja ti dám toto. Ja ti dám toto, aby som mal. Takže záhnute ti nič nedám. No tu máš tie styky slúbené. Styky slúbené. Aj drevo. Mám 42 kusov, to chceš všetky? Vykrafním točky. Tak. Máme trošku toček. Cez noc by sme... Čo mohli? Zabíjať mobu. Proste. Mám XPčka. Tvoje XPčka, moje hule. Hej. Si urobila čestku? Hej. Dobre. Je, hobičky, môžem fetovať. Dajme sa blížim. Dajme sa... Marko? No? Príde ti zvláštne, že tu je levituje voda.